Brána Rollmatic TDL je skvelou voľbou pre akýkoľvek dom. Kvalitná povrchová úprava dáva bráne klasický vzhľad. Exteriér tejto brány je vo farbe dopravná biela, ale je k dispozícii aj v antracitovej sivej, zlatej dubovej a sáble čiernej pre kvalitnejšiu povrchovú úpravu zvnútra i zvonka. Lícové a bočné vedenia ladia farebne z panel, čím vytvárajú jednotný celkový vzhľad. Lišty týchto brán sú vyplnené tuhou polyuretanovou penou a majú dve rebrá v každom profile. Brána je štandardne vybavená veternými zámkami, ktoré pomáhajú udržať lišty v kolajoch. Vďaka týmto zámkom brána odolá aj silnému vetru a tiež zabezpečujú plynulý chod a vysoký stupeň bezpečia. Bránu je možné otvoriť pomocou ovládača, ktorý môžete použiť kdekoľvek v dome. Ako štandard dávame ku každej bráne 2 ovládače. Bezpečnosť je prvoradá u značky Hermann. V súlade s tradičnými rolovacími bránami má TDL optický senzor umiestnený v podlahovom tesnení, ktorý bol navrhnutý tak, aby cítil objekty brániace pohybu brány. Senzor je zapojený priamo do riadiacej skrine pre vyššiu spoľahlivosť. A ako môžete vidieť, brána sa zastaví okamžite po zistení prekážky. Tento flexibilný spodný okraj zabezpečuje dokonalé tesnenie aj pri nerovnej podlahe. Okrem aktívnej bezpečnosti existujú aj pasívne opatrenia, akým je aj tento bubón, ktorý je štandardom a ktorý eliminuje akékoľvek riziko zaseknutých prstov. Vďaka kompaktného dizajnu Rollmatic TDL potrebuje pri inštalácii len 75 mm miesta na strane a 290 mm nadpražia. V prípade výpadku prúdu je k dispozícii núdzová kľučka, ktorá umožňuje manuálne otváranie brány. Brána sa štandardne dodáva s kľukou, trúbkovým pohonom a plášťom hlavne. Takže ak hľadáte klasickú rolovaciu bránu, Rollmatic TDL je ideálne riešenie práve pre vás.